jeden pán, takže všetky dámy čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal tu na pôde Bieloradského sestriska Humenom na dnešnej súťaži Vansovej Lovnička 2013. Vidím, že ste všetky pripravené, čakáte na zájemne, takže všetky vám držím palce, predpokladám, že už keď ste tu, tak všetky ste víťazky. No a samozrejme, nemôže postúpiť každý, postupujú tí, ktorých nie najlepší, tí, ktorých porota vyberie. Takže ešte raz vás pekne vítam, nech sa vám darí a odovzdávam slovo pani Capovej, ktorá vás bližšie oboznámi s dnešnou súťažou. Ďakujem pekne za slovo. Pekné popoludnie, dámy a páni, máme tu aj pánov. Dovolte mi, aby som srdečne privítala medzi nami vedúcu odboru kultúry Mestského úradu magisterku Natášu Mosakovú. Samozrejme vás všetkých aktérov a tých, čo budete sledovať toto krásne naše vystúpenie a chcem aj privítať našu ctenú porotu, ktorá bude hodnotiť, dohliadať na váš výkon. Chceli ste ma strašiť? Spravili ste zraka. Mysleli ste, dievky strašidiel sa svoje. Šuhajko, tu je kríž, tu je čiatka tvoja. Myslel si, urobím smiešik s ňou aspoň raz. A ja ťa poznala ako semiera. Okolo Kozuba ticho všetci sedia. Mara sa vyškerá, ty nič nevedia. Mariena vystráža tyky všelijaké, tí sedia zdumení ako stovidáke. Tí sedia zdumení ako tí zakliatí. Mariška chrán nás Boh, aj tí všetci svatí. Okolo Kozuba ako po temnom sklepe. Daj môj krížičiaku. Zvon na okolo. Okolo Kozuba v podzemnom sklepe. Daj môj krížičiaku. Už rok čo ho strebe. Daj môj krížičiaku. Ty si mi ich nedá. Postav si na miesto, skaďa si ich sám. Po celej vidine všetok smutok nosí. Nadarmo pomoci okrem prosí. Po celej vidine smutnej idú hlasy. Už spadla tá Mara z tej podivnej krásy. Už je ti dievča hec, čo bola ten kvet. Na čo sú viac priaky pre smutné čeliatky? Na čo viac prekvitá tá hora zelená, keď ona vyzerá stiahalu slovená? Na čo ten potôčik podivne beží, keď ona nestráca, ale vždy vám leží? Rodina, priatelia, spýtujú sa čo. Či takto neslychal o dákej porade? Z druhej stolice už boli veštice, černokňažník, mnísi a aj pustovníky. Dnes pomôžu kúzla? Dnes pomôžu čary? Pôjdeme na štvrtú dedinu do plať. Jarný vietor prekutával mláky, slnko baterkou mu svietilo a všade hlásila sa jar. I klobúk hnal sa dolu ulicou, mláky sa mu vyhýbali za jeho stuhou zastoknuté pohľady. Zdvihla som ho, oprášila. Zadýšťaný starec, ktorého slnko ako na zlatej niti vodilo jarnými ulicami, povedal: Ďakujem. V ruke palička, vlasy svetlé ako jarný deň. Ó, jar! Rozvoňaná jar, so vzdukotom čiel a deťmi na prechádzke zo školy. Na tvoje lúče mladá žena plienky rozvešiava. Jar. Jar. Večná rodička, čo nedovolí ľuďom zastať. Kto ti odolá? Nepoznám. Roztržito pokrútil hlavou. Cez vysoké čelo, ako puknuté zrkadlo, ťahla sa vráska. Vráska, ktorú kto si nazval parametrom.
Kráčala som ulicou ako pomedzi lavice. Lavice poliaté atramentom, lavice dorezané nožíkmi, lavice s kvapkou slzy, čo zostala pri odchode. Nad vami skláňa sa vráska ako puknuté zrkadlo, v ktorom sme sa videli. Vráska, ktorú kto si nazval barometrom. Ó, vrásky! Vrásky ustarostených materí. Vrásky podnapitých otcov. Vrásky starých učiteľov na penzii. Vrásky, klubko zamotaných nití. Kto vás rozpletie? Jarný deň bez slnka, na dážď sa chystá. Ulicou kráča príď. Vtedy som ho stretla posledný raz. Tichu, vážnom, ako pred odpoveďou z dejepisu, zastala som na kraji chodníka. A hoci bolo bez vetry, zložila som z hlavy klobúk. Podvečer rumeň zafarbila líca a okom šľahol záblesk plameňa. Podvečer bývala krásavica. Sedem smutná, znavená, hľadala útočište, kde zachytila by sa ruka slabá a ako lahodnej by našlo farby a teplý pohľad dal by, kto mal by oči čisté. Veľké je útočište. V ňom pohľad jeden druha nájde si hlboko v príbuzných očiach. Tak prešla doň ťa smutná kajúcnica. Tu kniha v ruke, tu práca drobná a večer tížko priplazí sa a na líca pod oči sadne ružička si zdobná. Stromy už o blízkej jari šepocú v sade, tieni sa objaté prechodia v záhrade. Po vzduchu visí ťažká omamná láska. Dažď rosy trávu boskom láska a žijú celú nimi z rosy. To si smutný spevom prosí, čo sa nikdy nevyplní. Pre ten purpur, rudy strmy, čo sa z tváre bledej strže, to uklúže. Hej, tak vždy podvečer, kým lúče slnka nezašli, k obloku jej spievať chodil. Sa pokúšal niečo mi zahrať. To sú len fantázie. Pomíň. Ostro som mu povedala. Ty buď. Potom mi ho prišlo ľúto. Ten mír bol vlastne celkom slušný a pekný. A ešte k tomu vedel hrať na klavíri. My zdravíme my. A takto je to ľahšie. Unavuje ma hľadať dôvody na radosť. Tu a teraz pôsobia takmer vulgárne. Uvidíme sa príliš neskoro, keď sme nemali príležitosť začať. Kto z nás to vravel? Potrebujeme hrdinu? Je takmer večer. A ešte stále som sa neprebudila. Nie je práve samozrejme chodiť spiačky veľkomestne. Zombie, modrý šat v očkách, na pleci obrovská kabela, napchatá jablkami a hruškami. Pretvárať sa, že počúvaš a že rozprávaš. Stáť pred nimi, ako si to, iba na meter a tak ďaleko, že ich ani nevnímaš, nepočúvaš to, čo chcú. Pliesť sa a nespoznávať ulicu, po ktorej denne kráčaš. Nie, práve samozrejme na chvíľu sa prebudiť. A znova, ako keby si spala vo vrstvách, ani o tom nevedela. Ján Zambor, niekoľko písmen na pochvalu Konštantínovi, Cyrilovi. Už prichádzajú osvecovatelia, hľa, prichádzajú osnovatelia. Na čele s osvieteným vládcom Rastislavom ich poďme vítať. Je deň radosti. Nesieme knihy v reči z vášho riečiska. Skrz slovo svetlo sveta slepých osvietia. Ušia hluchých sa rozlaholí hrudna. Nesieme hlaholiku, čo vám požehná už prvým písmenom. A to, čo nahé je, sa zlatým svetlom, zlatým zvukom odie. Čas znovu zrodenia, čas deja, nádeje. Svetlom nás zahasí smet.
lahostíšila. Konštantín dar nad drahé kovy, kamene prináša najdrahocenejšie. Dar mať rád. Ty by si čakala na prievodníka. Už ťa vidím, ako skáčeš do temnej rieky Lete a berieš ju kravlo. A chárom by ti pripomínal psa Baskervillského. Vanda sa zasmiala. Jej smych sa odrazil od stromov a zapadol do snehu. Už ma tak poznáš, že bude na čase rozísť sa. Odpichla sa a prikrčená schádzala dolu. Pozerala sa za jej belastou postavou. Vanda, zavolal. Vanda, les nepriateľsky počilotvoj. Rozbehla sa. Už vedela, odkiaľ vyrástol jej nepokoj. Andrej bol príjemný. Chvíle o samote boli intimné a búrlivé, ich vzťah sa vyvíjal logicky. Všetko, ako čakala. Všetko zodpovedalo jej predstavám a ona potrebovala neočakávanosť. Ako soľ. Keď sa pozrieme do minulosti, v našej krajine demokracia zapustila korene približne pred 100 rokmi. A odvtedy stále hovoríme, naša demokracia zapustila korene. Naša mladá demokracia, korene demokracie. Rastie, to znamená vyčerpáva sa. A preto za tie roky ostala na úrovni výhonka. Keby sme sa po všetky tie roky, čo sme sa venovali pestovaniu kávy, venovali pestovaniu demokracie, dnes by sme mali krajinu zarastenú kávovníkovými lesmi. Bolo treba porozmýšľať, kým bol čas. Namiesto, aby sme zasadili kávu, začali sme neodborne pestovať demokraciu. A je to tu. Tú demokraciu nám bol čert dlžen. Bali sa bez nej nedá žiť? Ale skúste žiť bez kávy. Nedá sa ničím nahradiť. Bez kávy je človek malacný, krúti sa mu hlava. Ale demokracia, bez nej alebo s ňou sa hlava nekrúti. Káva má vynikajúcu vôňu. Uvaríš ju a vypiješ. Ale demokraciu nemôžeš ani jesť, ani piť. Zamyslite sa, na čo je dobrá taká demokracia? Do našej krajiny prenikla masová demokracia, ale káva nie. Kávu predávajú, demokraciu dávajú. Káva je za peniaze, demokracia zadarmo. Na kávu potrebujeme devízy a na demokraciu nič. Jedno je zlé. Veľmi sme si privykli na kávu a nemôžeme bez nej žiť. Fraňo Kaška počal praktizovať a prišiel z veľkého mesta do malého, aby tu pomáhal strýcovi advokátovi a zarobil si niečo. Slečinky si pomyslia, konečne azda jeden mladý človek so štíhlou vysokou postavou, jasnými kučeravými vlasmi a modrými očami. Poviem hneď, nie. Bol skôr nízkej a tučnej figúry. Jeho tvár šla radšej do šírky. Temeno mu bolo rúbaniskom, miesto bujných vlasov, porast, čo ešte nevyrástol. Tento nedostatok nahrádzali jarčeky pred ušami, tzv. Bakombrazy. Ani oči nemal veľké, mandľové, ale okrúhle a malé. Teda je to nič, povedia. Zasa musím povedať, nie. Ale i vtedy bol pozoruhodný, príjemný, vzdelaný, galantný mladý človek. Nepoklonil sa sproste, dobrý deň. Pri pozdravení sa usmial, schytil klobúk a hlasno i sladko povedal, váš najponíženejší služobník. Ak by ste boli milosť s paňou alebo milosť s slečnou, nepovedal by chladne, ruky boskávam. Povedal, ručičky boskáva, milosť pani, milosť slečna. Tak, a teraz povedzte, nebol to príjemný človek, pritom ten zvláštny charakter, ako sa menil. Boh vie prečo, ale keď prišiel do nášho malého mesta, nespozorovali ho dlho. Možno preto, že sú u nás všetci mladí ľudia pozoruhodní, príjemní, galantní. Tak
Ako teda upútať na seba pozornosť? Pomyslela som si. Teraz mi zastane srdce. Teraz umriem. Tak veľmi to bolelo. Už nikdy nebudem šťastná. Uplynulo ešte len 5 minút. Ako mám vydržať takúto bolesť 2 mesiace? A potom som plakala Ockovi na kolene a Ocko tam sedel celkom nehybne so svojou mäkkou, drobnou rukou na mojej hlave. Sedel tak dlho a fajčil svoju starú fajku. Zahalil nás tabakom, zavše niečo povedal. Pôjdeme dnes večer do kina. Alebo myslím, že dnes by nám po obede dobre padla zmrzlina. Mne však nezáležalo ani na zmrzline, ani na kine, pretože som sa chystala umrieť. Uršula Kovalík, Beatrix a ja. Všetky dievčatá si hľadali frajerov. Od rána do večera, akoby jedinou náplňou ich života bolo, aby sa páčili, voňali a s túžbou hľadeli na každú mužskú tvár, ktorá sa na ne náhodou zaškerí. Nemala som si s nimi čo povedať. Bola som divná. A tak, keď som ju jedného krásneho rána videla stáť na parkovisku s obrovským červeným kufrom, mala som pocit, že som si ju vymyslela. Stála tam a v ruke stískala modrú vetrovku. Sú ľudia, ktorí majú miesto oči vyhorené žiarovky a keď sa na vás pozrú, začujete iba zvuk puknutého riadu. Ona ma sprevodla pohľadom plným iskier a letného slnka. Chvíľu som sa v tom pohľade kúpala, potom som jej pomohla s kufrom. Šúchajúc lacnými čínskymi trampkami, kráčali sme spolu k umakartom, cítiac pach popoludňajšej nudy, ktorá nám vliezala pod kožu. Ukázala som jej chatku. Beatrix prevrátila očami a povedala: asi umriem. Toto leto sme neumreli. Stali sme sa sestrami, priateľkami, milenkami. Umreli sme až o pár rokov neskôr, keď nás rozdelili muži. Okolo uši mi zabzučí mucha. Dotieravá potvora. Myknem hlavou nič. Ďalej si poletuje okolo mojich drapatých vlasov, sadne mi na ucho, niečo sa jej znepáči a odletí. Precvičujem si očné buľby. Blik, blik, dohora, dole, doprava, doľava. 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 Skúšam to tak intenzívne, až ma to zabolí. Sedím si vlastne naozaj celkom pokojne. A na počudovanie aj pančucháče sú zatiaľ suché. Moje vyjednávanie o peniaze za prácu išlo doslova od 10 k 5. Honoráre som si zvyčajne zaokružovala smerom nadol. Skutočný rozsah hroziacej katastrofy som si uvedomila, keď som začala učiť doma jazyky súkromné. 250 korún za vyučovaciu hodinu bolo postupne 200. Potom 180 a nakoniec 200 za hodiny 2. To znamená o 150 korún za hodinu menej. Študenti nevyjednávali. Ten idiot, čo hovorí, to je dobré, dnes to máte zadarmo ako bonus, som bola ja. Avšak ešte horšie je fakt, že v tom nie som sama. Máme to v rodine. Charitu si môžu dovoliť babi, čo chodia s developermi. Ale môj drahý neváhal v nedeľu ráno sadnúť na bicykel a dôjsť šterovších domokropcov opraviť pani Brabsovej filagóriu a na obed sa vrátiť s 50 korunáčkov a s tým, že pani Brabsovej zase s vizinárom. A ako to má chuderka z toho dôchodku utiahnuť? No, čo som nemal povedať? Tak sme sa chvíľu snažili jeden druhého presvedčiť, že si za prácu musíme vedieť pýtať viac. Že to robíme dobre. Takých špecialistov len tak nenájdeš a aj tak bude nálasnejší než predražený fúšery okolo.